Dám si po česky, dobre. Čaute, avťáci a fráci. Vítajte pri mojom prvom diele a toto je ďalší diel teda, ale toto bude prvá séria. Natočíme 10 sérií spolu s Darkanom LP. Pozdrav sa, Darkan LP. Čudia. A bude sa to volať Hlúpe hry a pritom zábavné. Dneska sme pri hry Good Game Gangster. Aj on to hrá, len nevedeli sme to ukázať, lebo som teraz sa nechcel inštalovať. No tak, mám to v češtine. Ok, dnes si vytvorím panáka. Je to chlap. Kocka. Wow. Ja už mám takého jedného fúzáča. A ja takého oného. Ja mám takého, také pri bazéne je. Čakaj, ja si ešte dám nejakého. Teda nie. Mám vytvorené. Čakaj. Ideme na to. Čakaj. Len ti dám panáka. Tak mám. Idem na to. Akceptovať VOP, nie. Nedám. Moje meno. Tvoje meno. Toxstudio.com. Ale to budeme musieť potvrďovať. Tak sa budem volať T-Tox Studio. E-mailová adresa. Jaké mám e-mailu? Tak počkaj, musím sa prihlásiť na e-mail. Prepáčte, ale tak toto keď pýta e-mail. Ok. Akceptovať VOP česky. T-Tox 2223 zavináč gmail.com. Ok. Zadať heslo. Ja som... Na čo budeme zadávať heslo, keď už túto hru nebudeme viackrát hrať, ale keby sme chceli, tak pre istotu si to zapíšem. Uložiť? Dobre, ja som si dal už uložiť. Ok, čaká ešte. Ok. Chceš menší pomoc na začiatek? Čaká na tebe taká odmiena. Ne. Čakajte, ľudia, prepáčte za moje meškanie. Dnes to budem volať T-Tox. Studio. Hej, to je taký tučko. Vincenzo. Vyzerá ako Joe z mafie. Čakaj. Veď to aj je mafia. Dobre, ale inej mafie. Mafie boj. Ja viem. Ale veď to je po tej hre opakované. A dobre, ja sa možno vyznamenali. Čakajte. Accept VOP. Česky 1. Uložiť. Bez všeobecných obchodných podmínek. Ok. Akceptovať VOP. Áno. Taký tučný. Ok. Ja idem na streľovecky. Oni tu majú všetci zbranie. Začít. Idem začať. Začít. Je na to tučného. Pozme zápasy. OK. To je také, že strieľame sa. Vyhral som. Sprostosť, ale aspoň sa som dá pobaviť. Taký černok s reťazom. Vyhral som zbraň. Náboje. Dobre, a teraz akože čo mám urobiť? No, musíš ísť do toho shopu, ja si tú mapku idem. 50 granátov vložiť. Prepáčte, volá mi kamarát. Musím mu napísať. 3, 2, 1, misia splnená. Ok. Takže ideme na misiu s týmto. Začít. Za minútu 57.
sa nám nechce toľko čakať, tak ideme oznova s týmto. Tento má 28 sekúnd, to je lepšie. Ja si vypnem zvuk. A to nebolo moc. Rozprávaj hlasnejšie, Darkan. OK. Tak to stačí. Áno. OK. 64, 111, idem na tohto. Zradom, medzičasky. Ok. Ideme súboj. On strieľa. Ja strieľam. Kto vyhral? Ja som vyhral. Kto vyhral? Ja som vyhral. Idem ešte jeden zápas. Toto video bude kratšie, lebo dneska aspoň sa pokúsime natočiť aspoň 3 diely týchto hier. Natočíme aj viac ako 3 diely. Možno. Nie je to isté. Za chvíľku idem ďalšiu bitku. Ja už idem tretiu. To tak rýchlo. A musím čakať. Ale ja idem vždycky tomu tučnému. A mám aj granáty. No alebo čo to je, keď to boli granáty, možno náboj, neviem. Asi náboj. Moje odmena 123. Dobre. Ok, idem proti žene. Milani. Vyhral som. Táto hra na sklad dáva, aby som vyhrával, podľa mňa. A tak, ja idem. Tak kúpim si možno novú zbraň. Skúter sa dá kúpiť. Dá sa. Kúpim Ja si... neviem, kam si to mám dať do čerta. Kúpim si masku. A ja si kúpim... Počkaj, nie, skúter ja nechcem. Tak. Koľko stojí? Huligán. Za 1000, dobre. Kúpiť. Kde si kúpil tie blbé pušky? Kurník. Nechcem. Ne! Tak idem proti jednej žene. Nekúpil som si masku do ryti. Ja si znovu puštím. Ne, musím čakať, tak to preruš. Je to koľko? Taká, dobre. Pol minúty, tak čakaj. Chlapce, on sa vie vyhnúť. Vyhral som proti 18 kartičiek. Áno. Si môžem kúpiť auto. Ale ja som si už kúpil tú masku. Ja ju chcem. Ja nemám voľné miesto. Pôjdem ešte jeden súboj.
tučkovi 2 minúty, tak nie. Tejto, dobre, pol sekundy. Musím čakať minútu 28. Je pol sekundy, ja vždycky chodím k tej onej ženy. Tam aspoň to menej trvá. Ja vždycky tomu tučenom, ale teraz som išiel k tej žene v šatoch. No jak vidíte sami ľudia, taká hra, to je skôr tak strategické niečo. Táto hra bude na mojom channeli a Darkan mi pošle svoj channel a bude v popisku jeho channel. V podstate kanál. Ale vedíš, že raz som ti poslal to, Adam, stačí, nie? Nestačí. Nestačí? Nestačí? OK. Pozor, policie, musíš zautočiť, nebo uprchnúť. Když vyhraješ, získaš tučnou odmienu. Odmena při vítězství. Tučnou. Ošklivý pán Green skutečně odkoupil hotel na nádraží a chystá se tam otevřít kasíno. Nesneseme žádnou konkurenci. Otevření musíme zabránit. Ja ti zabijem poliša. Ok, Darkan. Sama vyhra, ja sa nevidím. Escape po dobu 1. Veľký band. Obchody. Tak. Ja tie granáty nepotrebujem. Miesto granátov chcem kuklu. Ale teraz som si... Ale... Miesto granátov kuklu. Aha. Zbranie medzi zbranie môžu ísť. A granáty a masky medzi masky. Aha, ale kam to má ísť? Aha, tuto. Nie. Čo je taký? To je čo, iba 4 zbrane? Viem si najmúť nejakého za 3500. Dám si ho najmúť. Klikni na najmúť a vyhľadaj člena pro svoj gang. Najmúť. Ja musím čakať 2 minúty. Chcel by som takú ženu s mačetou, ale nemám za 675 takých zlatých. Koľko? 675, ja mám... Ja mám len 250 takých zlatých. Darka, nemyslíš, že by tento diel stačil? No, mohlo by, ale neviem, že či to bude 12 minút, či koľko iba. Pozriem sa, koľko už natáčame. Už 14 minút a 32 sekúnd. Dáme tak 15. Alebo to už stačí tak. Tak, Darka, odzdrav sa. Takže ľudia, zdravím sa. Vače!